a swim. The face inside is hearing me right underneath my skin. It's like a paranoid looking over my back. It's like a whirlwind inside of my head. It's like I can't stop what I'm feeling within. It's like the face inside is right beneath my skin. I know I'm the face in me. Dámy a páni, skrátka čus, ja, Nuklár a Heroixer. Pozdravte, nie? Čau! Zdar všetci, tu Nuklár. Vás vítame už 1. aprílového špeciálu, keďže milovníci War Thunderu a zvlášť tvorci War Thunderu, čiže Gaijin, vytvorili špeciálnu vec, čo každý deň na 1. apríla, keďže je to medzinárodný deň ako takých vtípkov, tak vytvorili také špeciálne, každý tento rok majú niečo špeciálne na 1. apríla. Jeden rok to bola Godzilla, čiže to bol ten ich symbol, lenže ako Godzilla. To bolo minulý rok. A potom ešte rok predtým bol My Little Pony za lietadla. A teraz je hneď namiesto toho, že máte jeden bonus, tak máte dva bonusy. Tým prvým Star je... Wars a Gumicu. Ticho, hovorím! Ticho buď! Star Wars! Tým prvým je Unreal Battles, čo znamená, že ste za nafúkovacie tanky a striedate po nepriateľoch buď zemiaky alebo mrkvy, čo už není zase až taká zábava. A pohon máte bicyklistov, to si zabudol dohľadať. Dobre, zabudol som dohodiť. Áno, zabudol si, toto je veľmi podstatné. Pohon. Pohonné palivo, aj všetko to musíš povedať, vieš ako. Ticho! Za druhé, tu máte špeciálnu vec, ktorá bola nemecký prototyp tanku, ktorý mal prvý tank, ktorý mal nohy doslova. A zaň môžete hrať špeciálne v tento deň. Je to, ako už hovorím, spomínaný prototyp. A vy už sa dajte ready, nech to spustíme, lebo dneska Ja som ready. Tak to spustí. Nuklár, tak to spustí. Aha, počkaj, ja som vlastne veliteľ skupiny, OK. Dobre, tak máme tu od začiatku hneď pár fejlíkov. Podaj by ťa kaj šmetka prešla. Kto? To je buchta. Jaká buchta? Dobre, takže teraz môj úvod, zdravím všetkých hrinov a hrinky. Takže už ste tu počuli Crysis Manový úvod, takže môžete vedieť, že tu je máme 1. apríl. Chceli sme spustiť stream bol pokazený pekne, tak si pustíme pekne takto video. Bol to 1. apríl. Ani Heroixerovi ako. No tak, 1. apríl od streamu, že áno. Že od Twitchu, od twitch.tv. Hej, Twitch si nás robil 1. apríl. Ale to by bola sranda, že by naozaj Twitch proste spravil také niečo. Ty si pustil obyčajné bitky. LOL. Sledujte ho. Dobre. Zatrapať sa kopať na záhrade. Dobre, poď Heroixer, zapni, pripoj sa a poď ho rozstrieľať. Ja hrajem. Však už ste tu. Vy ste sa mnou, ja už idem do bitky. Počkaj, Heroixer, tam vpredu. Čo si chcel, Crysis Man? Koho rozstreliť? Koho si chcel rozstreliť? Otoď sa. Áno, on sa chváli touto jeho KV2, že Kde si, počkaj. Heroixer, kde si aj ty? Ja už idem sa tuto vpredu, na Ačko idem už. No, Crysis Man, budeš ma srať? Neotáčaj tu hlave na mňa. Neotáčaj tu hlave na mňa, lebo letíš do vzduchu. Jaj, tak ty máš veľkú matku. Môžem do toho vysypať smeti, veď to vyzerá ako popelnica. Robím, že som to nepočul. Je aj v detskej verzii. My už je nasraté, už na mňa otáča hlavej. Máš jedno veľké šťastie. Počkaj, myslíš si, že keď strelím do tvojej hlavne, tak to preletí vnútrom? Tak to nejak. Jeden sa tu vláži spasiteľ. Neviem, že asi tu niekto kúka moc Simpsonovcov. A inak taký Nuklár, odtiaľ by som sa aj tak nedostal. Pes, prostý. Tu zavíja na bránu. Čo je to Joulov?
Lol. Poďme pekne, poďme na kopeček. Vy ste Môžem ja ešte teraz? pri začiatku, Môžem ja bože môj, Môžem ja poštrapkať ďalej? vy ste úplní pakovia, však vy ste iba na začiatku. Veď nezražaj materiál. Ahoj. No pekne. No dobre, dávaj. Ečko, pripoj sa. No to mi teraz pomohlo, teraz ma budeš ťahať do nekonečná a ešte ďalej. Ako si ho hádol? No konečne si ma obratil pustiť sa ťa, hneď. To čo si spravil? Pripoj sa naspäť. Nie, oškrel si mi plech šmejde. Idem za Heroixerom. Dobre, tak ja si dám tempomat a idem ukludniť sa, počkajte. Ja chcem byť u youtubera, ktorý má menej odoberateľov než ja, ale je to podsta, ja chcem byť na videu. No tak. Ale musíš ma dať do popisku, lebo ťa rozstrieľam. Aj keď to není u mňa fyzicky možné, ale musíš ma dať do popisku môj channel. Dobre. A počkaj, však sme tu sme na ich základni, no prebíjaj! Ja neprebývam, ja prebíjam. No tak prebijem, už mi to strieľa do... Kanon! Kanon, čo to je? Už mi to strieľa do ryti. To vyznelo tak romanticky. Oh my godsky, to čo je za meno? Oh shit! Romanticky. Tak A bim! A mám už znešenú jednu. Ježiš, poďte po mňa! On má pri takých slovách erekciu. Čo prosím? Nič. Ja že to počuť nebudeš. On trpí na slovinných erekciách, čo? Dobre, tak už vieme, že keď my traja sa zídeme, tak je jednoznačne postarané aj o video, aj o stream a aj o to, aby ste sa pošťali. A o to, aby polovica ich odišlo. No a čo? A potom prišli ešte A potom ešte nejaký šulík. KV2. Čo ani nevedeli, že čo to je on istý. Počkaj, kde je? Som ich tu išiel na spawn, že im poškrabem pancier. Ty si naozaj, že... drsný, a keby ťa ťahali po brizolite k vám. Chceš dudlík? Viete, čo by sme mali spraviť? Ja bych sa ale mohol otočiť, lebo toto není moc. Kým Dobre, môjmu keď sú otcovi. niekde Wait tam. for me! Už idem pre vás, idem za vami. Wait for me! Wood? Neskačte mi do reči, keď kecam. Ty si chcel niečo povedať? Že No, o tom asi- nevieme. No asi má tak psychicky trošku problém, to chcel povedať, že má trošku tak nezvládateľný je. Sherman! Sherman! Ja som ho tam videl. Kto ti tu je nezvládateľný? No, kto? Som na videu! Vieš čo, ja to zakončím. Bože, vy sa tu zabíjate navzájem. No to hovoríš ty, čo zrovna, to si robil to ty istý s ním. No fuj. To je detail. To je... A toto je jeden... Nebudem hovoriť čo. Ešte raz do mňa trafíš, no tak ťa zabijem. Trafil by som, ale nemôžem otočiť hlaveň, mám ju pokazenú. Prečo to telostrelectvo prišlo tak neskoro? Ja sa z toho môžem dohodiť. Vy ste šulinovia. Dobre, 3 tanky ubudli. Našim hlavným programom bolo točiť tie tanky, ktoré sú tu dneska na 1. apríla ako špeciál, takže navrat do hangáru vyšmejdi. OK, bitches. Áno, do hangáru, tak... Bože, Heroixer, ja som mal na teba namierenú zrov na hlave. Ja mám ešte kafe? Dúfam, že to už teraz nepustíš pekne, že bot. Ja mám ešte kafe? Ešte minútku. Viete, ako zaručíme, že to pôjde presne tak, ako to má? No. Áno, odísť zo skupiny, vytvoriť novú skupinu a pozvem vás ja, lebo to je inak nemožné. No dobre, tak ja to vypnem. Vidíš? Pochopila. Nie, pochopilo. Ty si ona. Poďte šulínkovia. Ty si žena v mužskom tele.
No, jasne. Tak muž v ženskom tele. A kto si tu holí nohy, čo? On není ani žena, ani muž, on je oblúda. Hermafrodit. Ani to. On nemá ani to. Ja sa tiesujem aj zabehlo mi. Ste drsný, a keby vás niekto... Si drsný jak hladká múka. No ty hustý jak jogurt. Jak nízkotučný jogurt, kámo. Si drsný jak ho má v tráve. A na rozdiel toho pribinačik má swag, takže som aj ready. Ja som ready. No pusti, pekne turnaje. Čakaj, pijem kafe. Ja No mám vedľa... konečne. Je to také ťažké nuklár dať eventy a battle a tam dať hneď tú prvú vec a dať zúčastniť sa. Držakuj hubu a spusti to. Už si držím, ale pustil som to. Ideme. Ja mám vedľa seba Crisismanovú najobľúbenejšiu vec. Ty kokos to jak Správať s tým Spriteom. Ty kokos to ako hrmí u nás, ty, čo ti dáva, však prší, sneží a hrmí zároveň. Prší, sneží, krúpy padajú. Nuklár, o čo sa staví, že mu to rachne do domu? My máme hromozvod, takže na to nevypadne. Škoda. Dobre, zavolám Diovi, nech pridá. Kom? Nevieš, že je to Dio. To Stačí nikto nepozná z vás Dia. Palo. No. Stačí zavolať našich rómskych spoluobčanov. No však počkaj, Crisisman, ja na teba zavolám. Vy neviete, čo znamená? Ja poznám, ja teba zavolám oného. Poseidona, nech ťa, keď budeš pláviť sa na lodi, tak ja sa... Konečne. Budem sa tváriť, že si do mňa nevystrelil. Dobre? Dobre. Prepáč, nechcel som. Ušlo mi to. Aj mne. Ušla mi streľa. No, aj mne. A zabil som ti jedného strelca. Ja viem. 3, 2, 1. Ste tam? Jako Crisisman má naozaj dungeon grounda. Jako vážne. Choď už do... Za chvíľu budem asi. To si robíš si zase prdel. Prečo budeš musieť končiť toto na fair ako? Dobre, stačí, ideme do nich, nech už máme tie monštra. Dobre. No, Ty si musíš opraviť. Ty si pidli. Kam to zase páli? Do tej káve jednotky, čo bola za tebou a zničil som ho na jednu ranu. To je 34. Poď rýchlo obsadiť oblasť, lebo tam sú čuráci, sú tam už. Bože, Na jeden raz. no bože, tej 34-ku rozstrelíš aj s jednotkovým. Sme si tu? Ale ja sa vždycky teším, keď dám hneď jednu ranu. Počkaj, toho mi nechaj, toho Shermana. Au. Ja idem dopredu, nie že idem zežrať Shermana. To ti. Pozor. Tuto máš nepriateľa. Andika malého. Pitlika. Tank som dostrelil. Ďalší. Crisisman? Are you there? No, you are not. No ale kámo, on to naozaj není. Dobre, však on musel už ísť. Že doma snáď ani kľud nebude. No však Mal by si sa aspoň trošku venovať tvojej editácii videí. Ale aspoň trošku. Kto? On. Jak ja? Čo ja? Však ty dáš všetko do videa. Ty by si aspoň trošku by si to mohol zostriať. A čo robí? Čo si nad tým... Oním alebo čo do keľu? No, nečudoval by som sa, kebyže nie.
On Kebyže strieľa, áno, ale skôr, monitor nie ty. nožničkami. On toto asi nehodí, on si prstí. No tak o tebe by sa dalo polemizovať, kámo. Od teba sa ani nepolemizuje. Aj, bacha! Od teba sa ani nepolemizuje, však ty si žena. Čo to hovoríš ty? Ty homosexuál. No dobre, A nie, robím si srandu, už idem ST jednotkou. ja ešte furt žijem. Hej, motherfucker, idem ST jednotkou. Pekne, že bum bum, Kajze, baš. ešte kace, furt Rambo. homosexuál. Rangbo, Rangbo. Čo je to za Rango, svinskú to kravu, že sa nedá poškodiť? To je povedzte, ja viem, tanky mi nikdy nešli. Ale šita. Hulo, paka. Čakajte. Už prichádza s mojim obrovským, titanovým, ruským, sovietským, To je nemecký ty. no veď, a je to teraz v ruskom podaní. Aj. Vieš, čo ti ja mám na to? No. Toto. Ty si prasa. To Ide nie, mi a to moje coming. hrdlo. Čo si žral, kúpal alebo čo? Káve. To je z tej kávy. Chalani, Kung Pao. všetci sa musíme niekde zísť a s tými tankami dať selfiečko, zakiaľ tu je ešte Crisisman. Hej, Dobre, tak to rýchlo. Aby som mal niečo na obal. Wait. Poďte ku mne. Tu na nik není. No, nevidím ťa asi napravo. Pekne to, tým maličkým hajzlikom som to dal. Pindíka po pindíku. Crisisman, môžem ti niečo ukázať? Nie, neukazuj radšej. Nie, však o to sáha. Vidím. Idem plávať. Ja viem, že sa do tej vody dá vojsť. Videl Je som dole. pred chvíľou. No, Kamoško poď. je dole. Poď, ne. Ale potom sa dá aj z nej vyliesť, to je na tomto najlepšie. Škoda, že nemôže skočiť tá svinia. Dobre, damn! Páte po ňom jak po údenom. Nukleár? No. Zo skupenia nás dvoch stačí, poď Čo? ideme ho rozstriedať toho Exera šmédskeho. Vzal si takú námahu, aby mi kradol vlášky. Áno? No tak to je zaujímavé. Sakry! Poď na ňo. Už ho zničil Nemec. Ešte mám na jedno. Áno, no tak ideme na spawn. A ideme spraviť to selfiečko. Nemám na jedno. Musím teraz idem šturmovíkom pekne rozpaliť všetky lietadlá, čo sú tu. Počuješ, ideš štrudlovníkom. Crisisman, počuješ štrudlovníkom? Šurstroming. No a ne, šurstroming neznášam. Ja som ho Štrudlovník. jedol náhodou, to je dobré. Ty si prasta, tebe chodí šurstroming, však to sú hnilé ryby. Sa čudujem, že tebe nie. Pozemní jednotka zničená, damn bitch. Aj. Poď Už makaj. Už Ja to vezmem ľavo. idem. Nevrahol Tak vedľa som seba, tebe. jak najvačší. Bože, Zlatíčko. Škoda, že je to ustupujú iba 1. úhni. apríl. Zlatíčka, idem po vás. Zajtra to už nebude. No však to. Bude. Nie. 17 hodín ešte. Vieš, koľko je ešte 17 hodín, Martin? Počkaj, neviem koľko je hodín. On nemá vôbec pojem o čase. Nemám. Kritický zásah a hlavne už skáp do keľu. Skáp už. No, asistencia? Len asistencia, to si robíte so mňa akože, že big prdel. Kde vidíš Dika? Kde vidíš Moby Dicka, čo? Nie, že mu napchali do riti Dika. Ja to kašlem, ja som není kemper. Dobre, poď idem. Motherfucking camper. Ešte som obsadil oblasť, kámo. Vidím tank a Heroic Ser, ty radšej nespievaj. Aj. Rada do života.
kritický zásah, padaj dole, padaj k zemi tým. S týmito mrchami dvojnohými je celkom prdel. Je? Znerde. Aha. Pri tomto sakra skrátka musím povedať. Damn, bitch! No, to je taká trošku menšia si, ale však dobre. Kámo, nebudem ťa urážať. To sa ide. Tímová spolupráca. Hej, kúknite sa na skore. Aha, vidím. No a? No tak ja som nejaké... Vy ako starostní, kúknite sa, akú stopu robíte. Ako tank. Ako po tanku normálne. Ja nič nevidím. Pod seba. No, aj tak. Mám totiž to slabé textúry. Oko za oko. A ja zase tímová spolupráca. Ale ten Sherman je môj. Tak není. Ja si idem pekne tiež pre niekoho. Na tankom. Au. Kto si do mne dovolil? Kde tu je? Idem si pre nejakého žida. Podpad. Sám si žid. No dovol. Aha, tam je. Ja ho nevidím. Ja hej už. Za tým mostom. Aha, Koho mňa? Nie. už je po ňom. Nie toho. Aha. Tak ono je ešte nejaký iný. Tento. Aha, tímová spolupráca. Dobre, to bol Ty bug. si sa prebugoval cez most. No a? Teraz som v moste. Tu ma A už som vo vode. Ponorka vyštartovala. Poď obsadiť oblasť. Nahradi si Chápeš, že oblasť. ja som moc niečo guľometmi? Keď stlačíš L a držíš ho, tak máš guľomety. Vážne? Ups. Hej, Vážne? ono. Vážne, až teraz si na to došiel? Ja viem, ja som vždycky ten prvý. Čo? Však stačí. Myslel som to ironicky, Joši. Však to je aj vidieť, že si to myslel ironicky, však si... Tupý. To už od nich nikto nežije? Ty Chápeš, kokso, to mám toľko zo strelu a aj tak nie som o nič lepší, než som bol predtým. tak čuráci sú vždy zlí. Aha, dobre, tak mne to tu len tak vystrelilo. Idem po šturmovika, ten čo ma pekne Ja už mám len rozstrelil. gulomenty, to nie je fér. Idem po šturmovika. Helka je tam. A nemôžem sa opraviť, škoda, že by som doplnila munícia. Štrudlov. Vyhrali sme. Dobre, a v čulu ideme dať mrkvičkovník. Mekvičky. A to je taká kravina, že má z toho až bolí srdce. Aha, ja že prdel. Nie som ty. No ja. A ja som nie ty, ale viem. Hermafrodit. Dobre, púšťaj mrkvičky. Počkaj. No, dobre. Ale Palo. viete, čo to znamená? Jak umreš, tak koniec. Crisisman si borec. Jak čo? No púšťaj mrkvičky. Veď nie ste všetci ready. Nechcel ma tam pustiť. Sme všetci ready. Daj mrkvičky. Ajze, tak tým, čo to má s tým problémy. Tak, No, konečne. už ti to púšťa mrkvičky? Už čo máš s tými mrkvičkami? Jednu si napchaj do ryti a budeš spokojný. Tak mrkvičky už idú? Tak zemiačiky. Vidíš, ešte lepšie, to sa ti tam asi nepomestí. Tak ja neviem, ja si nestrkám do ryti zemiaky a mrkvy ako ty. Ne. Ja to radšej hádžem na druhých, vieš. Kebyže som baba, tak poviem, že mám na to druhých, ale... Na to je tu nukleár. Jako?
nevie, čo má povedať. Tak čo mám na to Nie. hovoriť? A ten, Viete, keď sa teraz spavnete, no tak ste si všimli, jak sa na to dielo postaví, jak erekcia. Nie, ja som si všimol akurát, že som dostal také drifty. Že hovorím, že to sa postaví normálne, tak jak... Všimol si jednu vec, že keď sa otáčaš do strany, tak sa to strasie jak gumený dildo. Aha. Gumený dildo, vážne? Vážne? Áno. Že Viete, čo je sranda? No. Že toto malo dosahovať len 10 kilákov v hodine. A je to rýchlejšie než normálny tank. Hej. Lebo sú tam cyklisti. Možno tam nájdeš aj Petra Sagana. Dávame Tour de France. Tour de Poland. Ja sa tam chcem dostať. No, My sa tu všetci púrame. to nejde ovládať. Dobre, Chápeš to? dobre, stop, prepchal som sa jedným a to stačí. Chápete, sú tam dvaja, čo znamená, že sú to dvaja cyklisti, ktorí šľapú a ešte pritom musia držať ten kanon, to dildo. Nie, Predstav si to. nie, sú tam 4 cyklisti a jeden je vo veži a tam má normálne ešte aj vedro. Nie, Čo tam ti? strečil vtáka. Však, bože, však daj o, Preto daj som si si o. tak háže na strany. Chápeš, dal som mu zasah a nič mu to neubralo. Čo? Yes. Ja musím sa ísť opraviť. Doriť. Oh, Yes. yeah, tam je. Už letiem. Šakera to kto bol. Musím sa otočiť. Zemiak. Au. Au, ja sa schovávam za vás. Ale moc nepomáha. Ja som mŕtvý. A ja. Myslím, A ten zvuk, keď vystrelíš zemiak. A inak všimli ste si, že tie mrkvy im nič nerobia? Robia, keby mali Ja som viacej vystrelil 3 mrkvy do umierať. jedného a nič. zničili ma. Ja si idem trefnúť na hráča a počujem. Dobre, toto bolo rýchle. A ty keď do niekoho nápúram, tak ja by sa tu normálne... Ho tam pritlačili k stene, to aké by telo ho sa tam... ti tak začne tak to telo sa ti normálne tak začne tak ohýpať, že je hore dole. Kamo, ale to bol posledný. Už ďalší sú není. Ja viem, My už sme vykopali. ja viem. To bolo rýchle. I think that Nespievaj. Dobre, stačí. Heroixer, chceš radu do života? No. Nesnaž sa spievať. A ty radšej nerob nič. Dobre, tak ja teda odídem, keď to tak chcete. Spustím vám event a čaute. Leda tak. Tak snajte ready a vám No spustím. tak poďme si dať teraz normálnu bitku normálnu. Však už sme mali. Nemali, ale s letadlami. Kámo. 3, Tak čo, dáme tie letadla? Áno, Vidíme. teraz letadla. 3, 2, 1, púštej. Tak som si zobral štrudlovníka. Čakajte tu. Ja ti vylepím cez ten monitor. Dobre, hrajme. Že vát hunda! Poď. A odkiaľ si vy vlastne vy? Tvaja. To sa neprezradzuje, keď natáčaš. No a ja to strihnem, odkiaľ ste? No ale mne sa to nechce strihať. No ty si pekný youtuber, keď sa si to nechce strihať. Ja vystrihávam len nutné. Ja sa Jasné. to zdá, každý snažím natočiť na jedenkrát, takže No tak povedz. nepoviem. Crazy man, kde si? OK guys, som back.
Ste tam všetci? Ty brďo, hento ma tam tak sere, ja neviem prečo. Ja som si dal proste káblový internet a mne tam začal to vypisovať a teraz mi to vypisuje, že model s nízkou kvalitou textu. Ja to tam tak sere. Idem na Typhoon. Boom! Nukleár. No, Natočíš potom aj na svoj channel? však ja natáčam. Hej? Ja som čakal, že natočíš čisto iba z toho špeciálneho eventu. Že nie len z lietadiel. Či ako Ja som takéto natáčal od samého začiatku. Ešte aj tie tanky tam mám. Takže ty nepodarené. To tam pekne dám do videa a ja to pekne strihnem, nie jak vy dvaja, že nebudem... Hyena, jasné. Ty máš čo hovoriť. Ja som tvoje videá niektoré kúkol. Fakt, že tam si mal chvíle, ktoré by sa šiklo vystrihnúť. Ako čakacie momenty. Ja aspoň striham, keď potrebujem. No Ja však tam áno. vystrihnem len proste čo... Potrebujem nejaké blbé momenty alebo také. Tak očividne ty nepotrebuješ nič. No tak ja sa to snažím sa toto s Palom alebo ja natočiť za každým. Ty potrebuješ iba lekára. A prečo zasa? Však U ňom si nevíš, bol včera. No tak ja to viem natočiť na prvýkrát a nepotrebujem to strihať alebo točiť na viackrát. No, výnimka keď začne lagovať internet. Že Crisis Man. 8758 ping. Sakra, prečo práve keď mám štrumovníka? Štrudlovníka. Štrumovník, tak to ja volám. Štrudlovník. Ty si to volaj ako chceš, je to štrumovník. Štrudlovník. je to šturmovík, víš, štrudlovník. Ja viem ako sa vec. Á, vidíš, pridal som na Je moju to temu. šturmovík, je to šturmovík. Nechápeš? Takúto prezývku dám ja, tak sa to bude volať. No tak ti tam Podaj by hodím som raketu premenoval a... za to aj celý War Thunder. Minútka ticha. Minútka ticha pre čurákov. No ty máš čo hovoriť, počkej, to musíme dať minútu ticha, to je Heroixerovi. To musíme dať, počkej, minúta ticha pre Heroixera. Vidíte, aký to je durák? On ani tu minútu pre takovou Tak nejak som ťa očul. Ježiši. OK. No comment. Navštívil som moju neblahú mamičku. Čo prosím? Vy dvaja by ste jak neprekoniteľná dvojka. No však Ja sme. viem. Veď my sme bratia. Neverím. No tak never. On neverí. Lebo to sa nedá. Čo sa nedá? Stromy sa nedajú. Počkaj, Crisis, pomôžem ti raketami. Nemusíš. Pomôž mi tým, že odstrániš všetky stromy. Tak už idem na to. You Daj are motorovku. greater. You are greater. You not invisible to kill me. Čo do... You're traitor. Si zradca. Griefer, nie cheater. Ja som nepovedal ani cheater, ja som povedal traitor. Spitfire. Vieš, ako by si sa mal volať? Ako Namiesto vážne? Herbixera alebo Perníka by si No. sa mal volať Chorkinson 3000. Čo? Vtedy, keď sme hrali a nebol som na Skype, ja sa za niekoho nalepím, už ho mám skoro dorazeného a ty prídeš. Tak ja to nemôžem. No tak ale aj tak na mňa nemá. Že Crisis na mňa nemá. Ne, áno, ty hovoríš, že na teba nemám, však sme hrali spolu a ty ani jeden kill, ja už všetky, že bum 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 Ale bum. nie, akože čo sa týka vyžierania na mňa nemáš. Že Crisis Man, vie ti povedať svoje. Nie, on ťa včera prekonal. No neprekonal, ver tomu, 3 zásobníky si do jedného vysolil, došiel som ja, jedna rana a išiel k zemi. A ty taký len, no zrazu ty len doletíš. Ty mate, vyžieranie ostatným to niečo iné, ale vyžieranie nie, nevyžieral to aj. Čo? Tak nejak ťa očujem. No tak to si potom hluchý. Nio, Nie, tu je niekto čakať iné. katapultovaný, ale som ho zrazil.
Pekne idem na Viewfightera, Buffy. Predstav si, že by tu upravili v tom War Thunderi ten bug, že nemôžeš nikoho rozsekať tou prednou vrtuľou, keď je katapultovaný. Joňkevi by bol všade. Sice vodič by nič nevidel. Ja viem, pilot. Ale bude to vodič. Krizman, vidíš niekoho? Aha. Tak nejak si to predstavuješ? Pristával by na tebe s tou vrtuľou obrovskou, tak by ti rozsekal plechy. Aj vrtuľu. Cecky. Ježiši. On není žena. Od hermafrodita má žena ďaleko. No, zazaž tak. Úplne nie. Čurm. My máme v škole takú spolužiačku, čo ja asi nie som istý, že či to je vôbec spolužiačka. Čo, že to je mimozemšťan? Pozemšťan, investuj! No a ani to som si istý, že to určite tiež nie je. Tak keď chodí oblečená vo zvone. Nevieš ani čo to je, však to je normálne, že to je monštrum, nie človek. Čo? Burčiak? Monštrum. Morča? Jak sa ti podobá burčiak na monštrum? No, veď ty si povedal morča. Monštrum, ne morčiak. Ja som povedal morča, nie morčiak. Toto je jak na parkete hluchých. Je to jak keby sa hádal slepý bez nohy, nakopem ťa do ryti. To sa ešte uvidí. Vieš čo zase, keď ti malomocný podá ruku? Nie. Musíš mu ju našrobovať naspäť. Nie, vrátiš mu ju. Dobre, takže ja vám ďakujem, že ste si pozreli toto video. Ktoré bolo nudné. Ak ste sa vám video páčilo, dajte like. Čiže nedávajte. Ja sa budem tešiť u ďalšieho videa. Čus! Dobre, ja to ukončujem tiež, takže díky za pozretie, dajte odber, like, koment, všetko ma poteší. A vidíme sa pri ďalšom videu taktiež. Čau, čau.